tomto videu si ukážeme, ako začať pracovať s Monly. Po prihlásení sa do svojho konta cez pozývací e-mail, ktorý vám pošleme po registrácii v Monly, ako prvú uvidíte svoju hlavnú obrazovku, tzv. Dashboard, na ktorom vám zobrazujeme upozornenia a súhrnné informácie o klientoch. Prvými krokmi v Monly vás prevedie virtuálna prehliadka. V pravom hornom rohu po kliknutí na meno poradcu máte možnosť zmeniť si heslo. V profile si môžete pridať fotografiu. Ďalej si vieme upraviť vizuálny podpis, ktorý sa bude používať pri podpisovaní niektorých zmluv. Upraviť vieme aj ďalšie základné údaje. Dôležitým krokom je pridanie svojho konta u jednotlivých poskytovateľov investičných služieb. Vďaka tomu načítame do Monly vašich existujúcich klientov. V Monly nájdete zoznam zaslaných ponúk ako aj existujúcich klientov. Pri klientoch nájdete zoznam zmluv aj komunikáciu s klientom. V Monly nájdete množstvo užitočných nástrojov pre svoju prácu. Súčasťou Monly je aj nástroj na automatické ročné pretestovanie vhodnosti investície pre klienta. Ak si neviete poradiť, odpoveď nájdete v prehľadných videonávodoch. Nič vám nebráni sprostredkovať vašu prvú investíciu. Smelo do toho!